Výmena nehnuteľnosti za hotovosť je služba, ktorá pomáha ľuďom, ktorí sa ocitli v situácii, kedy nepredali ešte svoju nehnuteľnosť, ale potrebujú už z nej vytiahnuť hotovosť. Možno ste aj vy v situácii, keď ste našli svoj vysnívaný dom, no čakáte, kým sa predá váš byt. Čas vás tlačí. Majiteľ nového domu potrebuje zaplatiť a vy nechcete prísť o svoju vysnívanú nehnuteľnosť. Presne takto sme pomohli aj našej klientke. Mala rezervovaný už rodinný dom, ktorý musela rýchlo zaplatiť, čas ju tlačil. No svoj byt ešte so súčasným maklérom nemala predaný. Nechcela zľaviť z ceny a prísť o peniaze len preto, že ju tlačil čas. My sme jej poskytli peniaze na kúpu domu okamžite, mohla sa presťahovať bez stresu a svoj byt ďalej predávať za trhovú cenu. Všetky podmienky sme si dopredu jasne nastavili, vrátane spôsobu vyplatenia a aj termínu následného predaja. Služba výmena nehnuteľností za hotovosť je ideálne riešenie pre každého, kto potrebuje rýchlo získať financie, no nechce zbytočne strácať na hodnote svojej nehnuteľnosti a predať ju za maximálnu trhovú cenu. Financie z nehnuteľnosti môžete použiť napríklad aj na rekonštrukciu a budete maximalizovať tak predajnú cenu. Spoločne nastavíme riešenie na mieru, či už je o byt alebo dom. Ak potrebujete konať rýchlo, ale chcete zostať vo výhode, ozvite sa nám. Spoločne nastavíme riešenie, ktoré vám prinesie istotu, čas aj férovú cenu.